zvládneme zjesť 30 Big Macov za 30 minút. Podľa mňa Mark to zje aj stácku. Napchaj to celé. Polkaj pečku. To nedávam. Na budúce už nedojdem. Ja chcem zdochnúť. Kto z nás zje viac Big Macov? Jeden stačí? Jeden nestačí, 10. Dáme 30 za 30 minút. Dobre. Neviem, či za 30 minút zrovna, ale... Challenge teda je, či zvládneme zjesť 30 Big Macov za 30 minút. Taktika sa nevypláca, idem to zežrať a vyhrať. Ja som raňakoval, ja si dám jeden a všetky ostatné nechám chalanom. Chytím sa toho, začnem žrať a budem žrať do zlyhania. Ty robíš veci do zlyhania, alebo ty si jedno veľké zlyhanie. Môžeš sa pridať, máme 30 Big Macov objednaných. To váže? No. Máme tu posilu, keby sme nevládali, pomôže Mark 2. Ďakujem. Začali sme teda s challengeom, máme odteraz 30 minút, ja vám ukážem čas. Vyzerá to takto, ideme zjesť 30. To máme zero okolia, alebo normálne? Dúfam, že normálne. Normálne. Áno, dobre, tak ďalšie kalórie navyše. Podľa mňa Mark to zje aj stácku. Môžeme to spraviť tak, že zjeme jeden, ostatné vyhodíme do smeťáku a budeme sa tváriť, že sme to sedli. A necháme len papier práze. Alex by podvádzal iba ako na súťažiach. Samozrejme, Alex nepodvádza teda, ona na súťažiach všetko robí dokonale, dôkladne. Není podvodník, že? Usúďte sami a napíšte do komentára. Je podľa vás Alex Lukáš fake naturál? Jem druhý, ja som celkom plný. Ivan, ako to zvládáš? Po jednom. Zatiaľ to ide pohode. Nie, všetko jedno. Akože nie som ešte plný, ale viem, že to nebude úplne akože tranda. Ja mám druhý. Podľa mňa taký 6., 7. a už začali problém. Ja mám druhý, chlapci, a zatiaľ to celkom dobre zvládam. Som troška preplnený, ale tých 8 ešte dám. Kámo, čo to bude? Zaujímavé ešte. Sa jeden mať naraz. Vo všetkom som na piču, tak musím skúšať, čo mi ide. Na budúce crossfit. Crossfiťák. Možno sa ešte začnem bicyklovať a porazím Alexa. Kámo, smol skúsiť. Už tretí začínam, ako pohnite, 5 minút prešlo. Ja mám svoju taktiku. Do kľudu. Koľko som to rozeberá na kusy. Ja budem žrať do zlyhania. Ty máš koľky? Druhý? Aha. On má 1,5 iba. Ja mám 1,5. O tebe hovorím, ty kokot. Ivan má druhý iba? Hej. Pohni. Kámo, on je rýchlejšie ako ja. Je to môj brat. Hádam, nebude on pomaly jak môj Jimbro. Ty si 3 dní nejedol, to si nepovedal na začiatku. Káma, som plný jak kokot, a 3 som zjedol iba. Tak máš 3? To je tretí. Druhý som vybalil. Dnes to pôjdem mať nové maximálky náš po tomto. Moje maximálky one. Toto keď zapíše, kámo. Do nemocnice. Nemusíš 3 dní variť, lebo kámo, ja už idem štvrtý. Dobre ideš. Ja hovorím, ja to budem žrať do zlyhania, pokiaľ vládzem dýchať. Od Mongola som nič iné nečakal. 4 dní som cvála, ty kokos. Keby sú tie Big Macy menšie, tak by sme zvládli viac a menej ľudí by bolo obezných. Tak moje odporúčanie pre vedenie McDonaldu, zmenšite Big Macy. Tretí? Tretí. Ty máte jedno tretí. Viac jak 5 nedám. A ja si dopíšu. Štvrtý, ja som plný jak Tak, to máš tieto dve. Ahoj. Čauko. Majke, ty čo? Spíš? Nemusíš, začni žrať. Poď si zadnúť. 30 kusov tu je, musíme to dať. Poďme. Dobre. 30 kusov. Ďalšia pomoc došla. Môžeš sa odviazať rovno. Čauči chlapci. To je čo, Big Mac? Big Mac. Koľko ste už zjedli? Ja 4. 3 a 3, 7, 10, 13, ešte ich 17. Tam ja nevládzem. To nedávam. 3. Ešte dve musíš dať hociak. Dám, do tašky a idem domov. Ty si dal koľko? 4 zatiaľ, ale ešte mám miesto na 2. Kámo, ušami mi to ide. Tam nie. No mé, likvikovú omáčku v ušách. Nám beží čas, kamaráde. 11 minút tam prešlo. Koľko 17 točí?
No poď na štvrtý, dobehnite ma, chlapci. Normálne mi to príde proti vôli. Zlý nápad, že nerob to, nie je ten Ale ďalší. tlačím to do seba. Je to sranda robiť takéto challenge, áno, musíme skúsiť aj my ako každý druhý influencer, musíme sa opičiť po nich, ale fakt je ako kulturista alebo ako fitnessáčka, neodporúčam ti robiť takéto blbosti. Zbytočne napcháš do seba 5000 kalórií zo sprostosti. Vôbec ti nepodporíš svoj vlastný progres. Vypne sa kamera a do piče tu žuješ aj one, aj tie obaly tu žuješ, zapneš kameru ako kulturista, zdravá vyvážená strava. No. Myslím, že som nejedol všade oný fast food, nejedol som. A včera kde sme boli? Po 5 kusov nám stačí dať, to musíme dať, chlapci. Idem na štvrtý kámo. No, Metri už začnú. už tu není veľa. Žolík z lavičky. Áno, on je náš žolík, Matrix je náš žolík. 12 kusov to musíme dať. Alex, máš štvrtý? No, ty máš koľký? Štvrtý, ty tiež štvrtý ješ, že? 4 alebo 5, neviem. No, ja mám tiež 4. Potom to nepojem do mekáču už aj. Každý dáme po jednom, polovica zmizne, potom každý už len max po jedno. Žerem do zlyhania, cvičím do zlyhania. Tvoj život je do zlyhania. Čo robíš, prečo neješ? Čakám vás. No to nemusíš čakať, kľudne. Nie. No, vôbec nemusíš čakať. Ja vás počkám radosťou. Chlapci, ja som mŕtvý. Máme tam tie reči, že 10, ako nič. Nie, že 20 v pohode, to dám. 10 určite. Pri štvrtom ma vyplo do piči. Na budúce čo dáme? Nugetky? A literole, jak tomu zapiť. Na budúce už nedojdem. Kámo, ja som nemal pláne ani prísť. Ty si vedel, že to Big Mac zadarmo, tak si Jasne. zochválal. Ja tam stojím pri terminále, nie, už volaj do na mňa hučí. Nie, toto si stala pri termináže. Jasné, však som vás ani Tu nevidel. som aj ja. Zavolajte ma. Ja mám 5. Hej, koľko nás je? 5? Tak toto vychádza na 6 na 1. A to je dobrý extrém. To ale aby Matrix už začal. On vie, prečo nezačal ešte. To vôbec nie je dobrý nápad. Tam je tak kilo soli do piče. Však tu bude dobrá pumpa. Mne bog vyvaliť. Koľko máš štvrtý? Extrém už. Ja mám už 5, chlapce. Máš 4? Ja som si myslel, že tak 8 dám, ty doktor. Hej, že to posledne dotrápim, ale inak označte komentár Igora Ileša, nech tento challenge absolvuje, nakoľko mal to byť a s prepáčením vyjebal sa na nás, lebo že si varí hovädzie doma. Dneska ráno mi písal, že jebe na mňa. Dobre napísal. No, Mal som aj ja napísať tak. no som aj ja. Mohli sme sa ísť bicyklovať, ale Mal som sa včera. Nemôžem ísť hľadiť po sebe, to je náročné. Neviem, jak tento štvrtý padol. Netuším. Kámo, ja sa pojedem vygresovať a potom pokračujem. Inak to nevidím. Ja chcem zdochnúť. hlavne, keby som normálne sol sypal do huby. Inak fun fact, tu sme s Alexom boli v Orlande, najväčšom McDonalde, ináč aj o tomto bude video za chvíľku. Tak sledujú náš kanál Team One More a v tom McDonalde je napríklad pizza špagety. A ako to chutí, to sa dozvieš z toho videa, tak si to pozri. Majky ide na tretí kus. Máme tu takú zvládnu. Štvrtý. Majky dala štvrtý. Jaký spíť? Jakže štvrtý? Že ja mám štvrtý, kámo. Prišlom zo dolu. Víš, Majky prišiel neskôr a chce nás dobehnúť. Ja si myslím, že ďalší, keď načnem, tak to vážne skončí katastrofou. A ja Viete čo? to iba hltám. Teraz Dajme ide... si zmrzlinu, alebo čo je, brato. Nie, to už musíme dorobiť toto. Vybicyklujeme večer. Akože musíme to dorobiť, ako jak chceš toto dorobiť? Počkaj, tak ti poviem, že kamo, mňa prichádza hlad. Hej? Prepáč, začínam byť hladný. Normálne, že som jedol 5 a už sa mi rozťahol žalúdok. Tak ukáž nám, aký si hladný. Však dám si, len vás počkám. Majky, poďme, Majky. Nemusíš čakať, úplne akože... Taký brutálny hríz dá do toho, že polovicu Ja som odhryzieš. úplne v pohode s tým, že ich dáš najviac. Zajeben Áno, celý zajde hríz. Skús to, celý skús to, na nech jeden je sranda. Napchaj to. Napchaj to celé. Polka zmizla. Polkaj pečku. Ja som si myslel, že budem najhorší tuto, ale Rigo nás ma prekvapil. Rigo nás je čistý, vieš čo? Vážny slabý kus. Ja viem prečo, predstavím tajomstvo. Dneska ráno si zabudol dať 50 mg metánu, tak nevládze ešte. Ja by som to podotkol tak, že Čo si vysadil, preto nevládzeš? akože áno, neberiem nič, ale ja som priemerný sypač, toto je najlepší údajný naturál, tak mal by sa ako ukázať, mal by tu vyhrávať, nie? Tak aj vyhrám, ale však aj vyhrám. počkaj. Ja aj počkaj, o ňom hovoríš? Kámo, To ja som najväčší o tebe to naturál. aj nikto neví, že si to... Ty, čak, ale chápeš, tá príprava na súťaž je o čom? O dietách, čiže o tom, že neješ veľa, čiže v tom som ja dobrý, ja som dobrý v tom, že nejem veľa. Rozmýšľam, či je fakt do toho zahryznúť. No poď kámo, Koľký kus máš? 5. Dobre, idem aj ja. poďka na 5. Dobehnite ma. Jebem na to, ja chcem niečo sladké. Fú, chlapci, máme ešte 10 minút. Na 10 minút toto musíme celé zbáchnúť. Čo Ja neješ? čakám vás, A ty vôbec nikoho nemusíš čakať, ty to potrebuješ dať. Daj si omáčku. Tu máš, žer. A mám jednu otvorenú, ešte som aj nenamočil do nej. Ja sa bojím, že to pustím naspäť. Dobre,
Rigo Danzo, Kúruje more. Dobre? vojačík, To nedám. najlepší naturál na svete a fake naturál. Kámo, fake naturál tu má ešte, nehaj. A to není ryba, ale dá si to Majky. A už dostali dve chlapci, všetci dáme po jednom, už sú tam len dve. To musíme dať, máme 7 minút na to. Však to je Matrix. Matrix, nechceš nám pomôcť teraz na rýchlo? Poďme, musíš nás zachrániť. Už to veľa toho není. Máme ešte tak 4-5 minút. Matrix, náš záchranca, najlepší kameraman, ukáž, že na to máš. 2 musí dať teraz za 5 minút. 2 za 5 minút, Matrix. Ja mám posledný kus pred sebou. Keď toto zvládnem, ja som splnil svoj limit a už ma len chlapci budú musieť dobehnúť. Rigo Danzo podáva akože smiešné výkony, aj v posilke podáva smiešné výkony, podáva aj na challenge smiešné výkony, to ako aj špatný. Takže on je na čo tu je. Prečo som tu? Koľko máte všetci followerov na TikToku? Ja mám 820, ale tu si označí svoj TikTok a dosiahneme tento rok ešte 1000. 820 to mal, vieš kedy? Keď si sa narodil. Keď som mal 15 rokov. Ten prvý ešte chutí. Aj ten druhý bude o 3. to je náročné iba. Celé nám to Matrix dojebal, lebo tu natáčal namiesto toho, že by jedol. 5. budem jesť. Ešte jeden dáme, pôjde. Rigo Danzo. Ukáž na tú kopu. 5. Už mi to ide hore krkom, ale dám si zmrzlinu. McFlurry. Chcem to nejako rozjebať na poli. Otvor to. Nie. Otvor to. Daj si tam. Aj Majky mu. Majky, daj si Big Mac. Majky, vyzeráš byť nejako prežratý, ale ešte tento tu ťa čaká. Už je ideálne zapíjať to. To ja som si myslel. No, hej, to je to. mi to pomohlo. A on je len prívesok. A čo si ty? Ja som aj rozum, aj svaly. A čo som ja? Prívesok. Takže, Kámo, ty úplne robíš také veci, proste, že Čo? to nedáva hlavu. povedz príklad. Myš, dajme si 10 Big Macov a potom poďme do pozilky tlačiť bench. Toto je celé tvoje ešte, kamaráde. Idem na to. To musíš zjesť. Ale za čo to je, že Ivan vládze celkom slušne, 6. Jeho vyplo 5. Mongoli majú výhodu. On má, to je 6, to je 6, 5. To je 5, bude mať 5,5 a ja mám 5,5, on má 4,5 a Matrix nám dá 3. Tak celkom slušne. kvalitná nechutnosť toto. Dojedol si to? Zjedol som 5 hamburgerov. Čo je toto? Čo je to? To je jeho. Aha. Prázdny. Ček. A ešte ale. Toto sa nestalo. Počkaj. Hoď to do tej koly. Jak nič. O čom hovoríš? Ja som hotový. Mŕtvy som. Mŕtvy som. Chlapci to nezvládli, niektorí z nás áno. Posily, ktoré som pozval, tak tieto zvládli, ja som to zvládol. Samozrejme, oni to nezvládli. Majky, to ešte dúfam, že zvládneš. Majky to ešte dobojuje. Matrix nám pomohol troška, teraz si nevidíte, lebo je na druhej strane kamery. Teda tento challenge máme za sebou. Napíš nám do komentára, čo si myslíš o tomto challenge, či sme ho dobre zvládli, čo sme mali robiť inak, ako by si na to išiel ty, čo by si nám poradil. Alebo že koľko si myslíš, že by si dal ty, keby si tu. A keď tu bude aspoň 150 lajkov... Lebo ja som si myslel, že dám 8 ty kokot a už 4 máme. Vypul ty kokot máme. A keď tu bude 150 lajkov, tak dáme ďalší challenge, kde budeme jesť dvojnásobok tohto. Áno, a kto to bude jesť ty? Ty. Nevím, ja? Áno, dáme ti 50 mg metánu, aby si to zežral. No máme tu dokopy jeden burger, tak poďme dojesť si to. No už musíme to hodiť do Ešte to je Rigo Danzo burger, môžete toto dojesť. Majky. Nedarujeme to niekomu. Toto už nedaruješ nikomu. Nájdeme voľkov bez ďaka na one. Ideme nájsť bez doholcov. Počúvaj, nájdeme bez ďaka, dáme im. Na mostnej je tá pani. Nevážne, to bude virálne kokot. Bez ďaka. Ale podľa mňa to hodí po nás akurát. Musím ozaj, taká únava prišla na mňa, ty kokos, že by som tu zaspal na mieste. Ale si je domov spať, idem do posilky cvičkať, trénovať. Paťko ide domov spinkať. Ja si pospinkať, je nedela rest day, ako hovorí Alex. On má otrénované. Večer sa pobicyklujeme. Ty? Ja idem cvičkať ako správny kameraman. Tak, berte si príklad zo správneho kameramana, berte si príklad zo mňa. Ideme cvičiť, zvládli sme tento challenge, 30 burgerov padlo skoro. A napíš do komentára, čo by si chcel na budúce, aby sme dali. A my to dáme. Jo. Čo? A to pôjde asi úplne dole. Toto dáme. Extrémne rád som, že som ten posledný nedojedol, tú polovicu. Lebo tak by som sa...
do šablí už je konec. Ale musím uznať, ja som ti typol, že dáš 1, 2 a ty, kámo, ty si dal skoro 5. Kokos, extrém. To ja nechápem, to som vážne typoval. Dúfam, že sa vám páčilo toto video a samozrejme takýchto srand tiež budeme robiť, nebudeme to preháňať, lebo není to ani fit, ani zdravé, ale samozrejme troška srandy do života treba nepreháňať a nezabudni, you can always eat one more. Aha, okej.